Ahoj, takže mám tu takýto krásny, úplne dievčenský ružovúčky model topánočik DD Step na podrážke 0,15. 0,15, to sú topánočky pre prvé krôčky, od veľkosti 19 po 24 sa vyrábajú. Podrážka je krásne ohybná, mekunká, pritom dostatočne široká. Pretiahnutá vpredu cez prstíky dieťatka, takže majú taký vyvýšený okop. Vzadu za petičkou je výstuha, takže topánočky sú taká alternatíva barefoot, majú pevnejšiu petu, zvršok je kožený, prišitý, ale aj prilepený k podrážke. Vďaka tomu šitiu je použitého menej lepidla, takže takto zapínajú sa na dva suché zipsy. Jeden, druhý suchý zips je takýto prekladací. A poďme na členky. Okolo členku je krásne mekučká výstuha. Vo vnútrajšok je celokožený. A topánky majú vyberateľnú stielku, ktorá je tvarovaná. Je vyvýšená vlastne v oblasti klenby, aj pod petičkou, aj pod petičkou dieťaťa. Takže takto vpredu je tá stielka. Na povrchu stielky je takáto pol milimetrová až milimetrová vrstvička kože. Takže takto.